My pečieme srdcom. Akciová spoločnosť Prvá bratislavská pekárenská pôsobí na trhu už od roku 2007. Po fúzii spoločností Pekáreň a cestovináreň Petržalka a Dúbravanka. Po svojom vzniku významne investovala do moderných strojno-technologických zariadení, ktoré zabezpečujú výrobu širokého sortimentu, vysokú kapacitu a produktivitu kvalitných výrobkov, ktoré sú denne prostredníctvom moderného autoparku distribuované rozsiahlemu portfóliu zákazníkov. Spoločnosť Prvá bratislavská pekárenská AS momentálne vyrába a dodáva 520 druhov výrobkov, viac ako 500 odberateľom na Slovensku. Časť produkcie je určená pre export do zahraničia. Mesačne takto u konečného zákazníka skončí zhruba 1100 tón pekárenských výrobkov. Cieľom manažmentu spoločnosti je zabezpečenie čo najlepšej kvality a ceny výrobkov pre konečného odberateľa. Svedčí o tom aj minimálne množstvo reklamácií a široké portfólio spokojných zákazníkov. Manažment spoločnosti zodpovedne pristupuje aj k personálnej politike. Prvá bratislavská pekárenská poskytuje zamestnanie približne 300 zamestnancom, zabezpečuje ich vzdelávanie a poskytuje im možnosť profesionálneho rastu a stability. Vedenie spoločnosti kladie vysoký dôraz aj na ekológiu. Prostredníctvom investícií do ekoblokov a obmeny autoparku výrazne znížila spotrebu zemného plynu a pohonných môd a tým dopad na životné prostredie. Spoločnosť sa snaží byť lídrom aj v oblasti modernizácie výrobných zariadení a technológie výroby. Z najnovších inovácií môžeme spomenúť systém skladovania a dávkovania tekutého droždia, ktorý ako jediná pekáreň v regióne Strednej Európy využíva práve Prvá bratislavská pekárenská. Aktuálne sa vývoj zameriava na výrobu produktov bez použitia prídavných látok, ktoré verejnosť pozná ako Ečka. Cieľom tohto prezentačného videa je sprostredkovať zákazníkom pohľad do samotného srdca pekárne a tým byť svedkom cesty výroby pekárenského produktu od jeho vzniku až po jeho expedíciu na váš stôl. Cesta chleba, podobne ako cesta všetkých pekárskych výrobkov, sa začína v múčnom hospodárstve. Všetky procesy sú ovládané najmodernejšou technikou a využívajú najmodernejšie informačné technológie. Múka dopravená do miešacieho zariadenia sa spolu s kvasom, tekutým droždím, soľou v podobe soľného roztoku a ostatnými surovinami automaticky spracováva pod dohľadom odborného personálu. Vymiesené cesto sa následne presúva do deliaceho zariadenia, kde vznikajú klonky cesta požadovanej hmotnosti, ktoré sa následne vytvarujú a putujú do kysiarne, kde cesto dozrieva. Pečenie chleba prebieha v modernej batérii 4 cyklotermických etážových pecí od spoločnosti Cornfail s výrobnou kapacitou 1 tony chleba za hodinu. Celý systém pečenia je ovládaný a monitorovaný pomocou dotykového displeja a tak je možné riadiť pečenie na 28 etážach z jedného miesta. Celková výrobná kapacita všetkých liniek na výrobu chleba je až 2,2 tony chleba za hodinu. Linky na bežné pečivo majú kapacitu až 45 000 rožkov za hodinu. Jedna z liniek obsahuje tvarovacie zariadenie na výrobu veky, kajzeriek a žemlí rôzneho druhu, ktoré dostávajú svoj charakteristický tvar pred vstupom do pece. Výroba jemného pečiva, závinov, buchiet, vianočiek, pagáčov či croissantov si vyžaduje najvyšší podiel ľudskej práce. Aj keď sú stroje veľkou pomocou, predsa len upliesť klasickú vianočku zo 6 klonkov zatiaľ žiadny z nich nedokáže. Všetky cesty upečených pekárskych výrobkov vedú do expedície, ktorá je pre ne konečnou stanicou v rámci pekárne a zároveň štartovacou rampou pre ich cestu k zákazníkom. V expedícii sú spolu s ostatnými produktami rozdelené pre jednotlivých zákazníkov a flotilou našich automobilov distribuované priamo do obchodov. Celý proces od príjmu múky až po dodanie produktu zákazníkom sa riadi prísnymi hygienickými a bezpečnostnými pravidlami, aby sa k spotrebiteľom dostával iba zdravotne nezávadný, kvalitný a chutný výrobok.